Pani Šulcová. Ja prosím, kameru teraz tým ma nebrala. Vyprovokoval ma suseda tu na okolo sediaci, že prečo ten Varga je nám za taký zlý na posledné dosť dlhé už obdobie. Ja to tak okomentujem, ako Jožko Bednárik možno veľmi tak požadavil. S dobrých kamarátov Vargu a Šulcovej sa stali takí tichí nepriatelia, ale teda neviem prečo. Vy ste si to pozorovali na viacerých sedeniach. Neviem prečo, pretože ja mám taký objektívny pohľad na všetky športy. Rada by som, keby to všade fungovalo. Som v dozornej rade, mám právo svoj názor povedať. A ja rada by chcem len povedať, aby bol opatrný pri ovplyvňovaní ľudí, ktorým slúži. Aby nedopadol tak, ako niektorí, ktorí túto funkciu robili. Dajte na to.